Čus ľudia, zdravím všetkých pyromanov, tu je Psychopyro. Máme tu súťaž o pyrotechniku za 1000 odberateľov do konca roka. Pyrotechniku si môžete vybrať, čo len chcete. Ako vidíte, máme tu bohatú pyrotechniku, máme tu minomet, shell mortar z 37 mm pumy, cash game 16 ranový 20 mm, signature 30 mm, king spontan, zlobor, orc pyro, scream, válka svetu, no limit 50 mm pumy, Dum Boom, čo sú to? Explosible, potom tu máme šmoudíkov, Colorum, Crackling, Turbo, Čmelda, Fatcat, Scream Rocket, Happy Rocket, potom tu máme Best Price, máme tu rotáček veľký, malý, máme tu rímske sviece, Smoke Balls, buchajúce guličky 10 krát, potom poposnej proste 10 krát, Dragon X, máme tu 2x prskavky, neonové prskavky, storanové, všelijaké druhy kobercov, potom tu máme Tasmaniu, emoji a tak ďalej. Buď si vyberte odtiaľto pyrotechniku, alebo vám môžem dať Cobru 9. Ako chcete. Je to len na vás. Dajte do komentu, že čo by ste chceli. Dajte odber, like a vidíme sa 31.12. pri hlasovaní o 12.00 obed. Ďakujem a tým ma všetkým podporíte.